Papáme! Papáme! Já jsem to věděla, že ona neodolá. Míňa kontejnerová. To je tak lenivý pes. Doufám, že to netočíš. Strašné. A s hovoreným slovom. Mal by tam mať hlavu, teoreticky. No, jasné. A Nero na ňo skočil? Neviem, ja som ho nevidela. Ale že vraj Janka hovorila nie, že sa posadila, že štekal. Bo Tinka ho asi džafla niekde tam ku hlave, lebo on rukou tam išiel, išla trochu.